je to otázka na telo. No a jednoznačne som dostal nápad pred 8 rokmi a jednalo sa tam o pomoc jednému chlapcovi a tam sa handrkovala poisťovňa a ja som sa nad tým pozastavil, že vôbec ešte nad takým uvažujú, či mu pomôžu alebo nie. No a ja robím extrémne veci, čo sa týkajú obrovskej sily a tie deti tú silu žiaľ Bohu strácajú a nemajú to šťastie, že majú tú silu a môžu ju rozvíjať. Akurát bereš to aj tak za týchto. No a som sa rozhodol pred 8 rokmi a robím to do dneska, takže našiel som v tom nejaký zmysel, nejakú záľubu, že prekonávam nejaké tie mety extrémne. No a jedno s druhým a samozrejme aj keď oslovím nejakých ľudí, aby mne pomohol, aby som sa mohol pripraviť, nájdem to obrovské pochopenie, lebo všetci pochopia, že v čom a kde to smeruje. Pomoc tým ľuďom postihnutým svalovou dystrofiou, ktorým tu sval umiera.